Ale to nevadí to. Ja som režisér. No, ty si kameraman. Akože s tým 50-kou to vyzerá mega dobre, lebo je rozostrené pozadie. OK, spraví si s tým, so všetkým. Poď sa pozrieť. Máš pekné Máš oddialené na meso. Hej, to je ten problém. Lebo to je na také blízke zabery, chápeš? Lebo som pridal všetko. To nevadí, len že by aspoň dať... Dobre. Tono, rozpustí vlasy, černé tričko, metalový výraz. Teraz, akože? Ideme už, tako, nie, ale hej. Počuj, nevadí, že sekneš jednotku, je to len na video. Hej. Hej, to aj zostriha. proste áno, tam moc viac zaberov. Presne tak. Počkaj. Počkaj. Peťo, ty budeš- budeš hlavu kývať. Ty budeš Tam, rozkývať. keď bude Peťu hrať, dáme efekty, jak sa šejkuje obraz. A ty... Ja sa nemôžem kývať, bo keď sa predkloním, už mi vidno plešenie. Dobre. Dobre. Krátka akcia. Babka, kamera, chlap, vidíme na... Nevadí. Neviem, či to nie je taký samec, alebo čo. Viem, že len samice sajú krv. Samci nesajú. Ne? Nie. A čo to je také z bežného života, ne? Aj u komárov tak to je. Čo tam hovoríš na tú novú výuku? Že to mal encefalitídu kliešťovú od samice. Ale nedávaj to normálne. Oddiaľ, aj tak už máš najkvalitnejšie video, keď to oddiaľ. A potom ešte to nový zrobíme fotky, ale jak dotočíme Peťa. A musíš, ja ti ukážem tých takov springu. Ty sa prezlieš do trička. Nie, ja sa neprezlikám, ja si nechám ťa. Ale však Kľudne, podľa mňa. Ne, podľa mňa pohode. Černé tričko, ja černé náuky, modré tričko. Jak chceš, no najlepšie by bolo, že by boli farby zladzené. Ja šivý, on bude čarný. Ja som toto, Franz Ferdinand, že bavíme každý jednak. Kde ho budeme dávať? Prvé. No ja by som išiel na bicie. Na bicie, ne? Nad bicie, lebo však bicie presúvať nebudeme. A potom budeme rôzne zabery, čiže zoberieme stojan, veci. Dobre, ber stojan, ale prvé natočme dynamiku. Môžeme už rovno, keď máš odstranené. Dynamiku? To je jedno v jakom... No jasné, ako však podľa mňa v pohode. Ne. Ne, lebo nie sme všetci. Však spevačku môžeme tam pridať len. Hraj a zrob tam slide, potom je Ale tak sa rozbi do kamery. Tak, vieš dačo. Rozbíjaj! Loň rozhrfe! Ešte ne. Na bici dať hlasnejšie činel dajaký, hajtu. Možno sa pohneme ešte s tým. Vieš, ja som... Najhoršie je zladiť bici zo spevu. Z gitary sa vieš, dajú nižšie a zrazu iba bici šter. A iba spev, že a už mi to tam reže, vieš. No ale nastav sa to, jak ty chceš. A tu budeme? Povedz, kde, však to